Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny sa snaží vyjsť v ústrety i dlhodobo nezamestnaným ľuďom. Pripravil si totiž pre nich niekoľko projektov, ktoré by im mali podať pomocnú ruku v ceste za zamestnaním. Aktuálna situácia na trhu práce v okrese Nové Mesto nad Váhom je veľmi dobrá. Hovoria o tom i pozitívne čísla Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ktorý momentálne eviduje 1084 ľudí bez práce. Z toho disponibilných, teda takých, ktorí môžu okamžite nastúpiť do zamestnania, je 826. Pre tých uchádzačov o prácu, ktorí sú na úrade evidovaní dlhodobo, je určených viacero projektov. My máme v rámci projektov možnosť dať príspevok pre zamestnávateľov, napríklad v zmysle paragrafu 50 príspevok na podporu zamestnávania znevýhodneného uchádzača o zamestnanie. To sú tí uchádzači, ktorí majú nad 50 rokov, sú samoživitelia, sú evidencii viac ako jeden rok a tak ďalej a tak ďalej. Tam môže zamestnávateľ dostať príspevok až 359,35 eur mesačne na jedného zamestnanca. Ďalší príspevok je na podporu rozvoja miestnej a regionálnej zamestnanosti. Tento príspevok môže dostať ktorákoľvek obec alebo subjekt, ktorý je zriadený obcov či vyšší územný celok. Tam informujeme, myslím si, pomerne dostatočným spôsobom všetkých starostov a primátorov, respektíve ich zamestnancov, o tom, že môžu dostať príspevok až 80% celkovej ceny práce. Tam je možnosť prispieť na mzdu toho pracovníka až do výšky 718,71 eur. Tu je podmienka, že musí byť občan starší ako 50 rokov a musí byť v evidencii viac jak 3 mesiace. Ďalším opatrením na podporu zamestnanosti je národný projekt Reštart, príležitosť pre dlhodobo nezamestnaných vrátiť sa na trh práce. Projekt je určený pre ľudí, ktorí sú nezamestnaní viac ako 2 roky. Táto skupina sa veľmi ťažko zamestnáva. Preto je tu určitý motivačný prvok, kde môže samotný ten dlhodobo nezamestnaný občan dostávať od nás príspevok a aj zamestnávateľ dostáva príspevok. Pre ľudí bez práce je tiež určený projekt Podpora aktívne dlhodobo nezamestnaných občanov. Skôr sa to týka obcí, ktorí zamestnajú práve týchto dlhodobo nezamestnaných, ktorých má predtým, poviem príklad, na aktivačných prácach a podobne. A tam poskytneme príspevok vo výške 126,14 eur pre toho dlhodobo nezamestnaného občana, okrem mzdy, ktorú dostáva. A zamestnávateľ na zapracovanie a na pracovné pomôcky by mohol dostať 63 eur v rámci jedného mesiaca. Pevne veríme, že spomínané projekty prispejú vo veľkej miere uchádzačom o zamestnanie uplatniť sa na trhu práce. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.